Dobrý deň, moje meno je Dana Fuziková a som senior konzultant a sales manager spoločnosti IAA. Naša spoločnosť vznikala na základoch významnej belgickej konzultačnej agentúry, kde sme pred viac ako 20 rokmi zbierali znalosti a skúsenosti. Odvtedy sme pre potreby českého a slovenského trhu založili sesterské spoločnosti IAA.cz a IAA.sk a našim zákazníkom pomáhame s riešeniami v kritických projektoch v kritických fázach, s implementáciou manažerských systémov, s optimalizáciou procesov a tieto témy aj školíme. Vyvinuli sme niekoľko softwarových aplikácií pre nástroje kvality a ponúkame aj implementáciu kvalitných softwarových a hardwarových riešení našich partnerov. Našimi zákazníkmi sú väčšie a menšie firmy, najmä zo segmentu automotív, dodavatelia tier 1, 2, 3, ale aj OEM závody. Naše školenia majú vysokú pridanú hodnotu v tom, že naši školitelia sú zároveň aj realizátormi projektov u našich zákazníkov. Žiaden z našich školiteľov nie je iba teoretik. Každý z nich je aj krízový manažér, implementátor alebo napríklad aj FMEA moderátor. Tým si udržíme priamy kontakt s realitou, zbierame nové skúsenosti a znalosti, čo prenášame do našich školení v podobe reálnych názorných príkladov. Ja sama pracujem v oblasti manažerstva kvality na rôznych manažerských pozíciách viac ako 20 rokov. 10 rokov som riešila problematiku kvality Centra výnimočnosti Ministerstva obrany pre testovanie munície. S rozvojom automobilového priemyslu na Slovensku som prijala výzvu a rozšírila svoje znalosti a kompetencie do oblasti automotív. Zamerala som sa hlavne na riešenie problematiky testovania materiálov a produktov v predsérii, ale aj počas sériovej produkcie a postupne na komplexnú problematiku APQP a PPAP. V roku 2009 som sa pri riešení projektu v rámci krízového stavu stretla s konzultantami spoločnosti IAA. Zaujala ma ich profesionalita, hĺbka a rozsah skúseností a znalostí, ktoré sa v kmeni firmy získavajú len veľmi ťažko. Keď ma oslovili k spolupráci, nezaváhala som. Tešilo ma a dodnes ma teší spolupracovať s najlepšími. V spoločnosti som zároveň prevzala odbornú garanciu za manažment metrológie v zmysle ISO 10012, za manažment laboratórií v zmysle ISO 17025, ktoré zároveň školím a konzultujem. Našim zákazníkom pomáham s ich implementáciou, prípadne s prípravou na akreditáciu. Za viac ako 10 rokov spolupráce s IAA som taktiež riešila projekty pre výrobné spoločnosti v kríze s nastavovaním procesov, riadením dodavateľov v mnohých krajinách, launch projektov a taktiež implementáciu manažerských systémov a nástrojov kvality. Všetky činnosti našej spoločnosti nájdete na www.iaa.sk. Môžete nás sledovať aj na sociálnych sieťach. Už dnes sa tešíme na spoluprácu.